To si nechaj, kamarát. Tak vraciame sa na Kaleník. Presne tak. Čo nám poviete o krajine, ktorú tuto vidíme? Je to púšť, je to diera. To vieme, ale viac o tom nemáte, alebo niečo také? Ešte sú tu kamene. Áno, pozrieme sa detailný záber na kamene. Pozrite, kameň. Je to kameň. Často tu ľuďom je bez toho. Utočíme ešte z iného uhlu, áno, takto kameň. Prosím vás, dosť. Dali ste si prášky, pane? Áno, ešte z druhého uhla kameň, áno. Dobre, vraciame sa. Musíme takom... Pane, je vám dobre? Je vám dobre? Ideme mu pomôcť, lebo ja som mu zle. Nemám prášky! Pane, nechcete sanitku alebo niečo podobné? Pane... Jedna baba odmietla, no ja nechápem prečo! Nebude to kvôli vašej riči? Bude to zlé. No sledujme ďalej. Áno, tu máme ďalší kameň. Áno, zoberieme ho zase z pekného uhla. Zlá strava. Áno, dozaduje sa niekto slávy. Poďme za ním, lebo sa ešte sám ublíži. Práve ho vidíme trpkať hlinu. Pane, prosím vás, nehajte tie rastliny, čo vám spravili? Nevidím, neskovajte sa za ten kaktus, pane. Môžem. Pane, už je vám dobré? Už je mi dobré. Fúha. Jak sa kýmacate z jednej strany na druhú, jo? Ha? Že kýmacate sa z jednej strany na druhú. To je bežné. Pardon, to tá kola. Jasne, tu máme stravu závadnú. Čo to sú za hentam za kopce, pane? To sú Lomnické Beskydy. Také nepoznám. Nepíšu o nich v správach. Tu máme krásnu krajinu. Jebať na ňu. No poďme ďalej. Poďme. Tu sa nesmieme zjebať. Bacha na moje osirisy, kurva. Presne tak. Často to totiž to ľuďom jebe. Áno, ste si istí, páne, pred chvíľou ste hovorili nejaké divné reči. Ale nie. Ozaj, dožadujem si tento rozhovor v anonymite, lebo neviem, čo by na to povedala moja priateľka, ktorú už dávno nemám. Ja ju nemám! Pane, pozrite, latrína! Jej, latrinka! Poďme do nej. Poďme kúknúť latrínu. Latrína. Zaujímavá story. Hrozivá story o latríne. Zlá vič bude prebývať v latríne, niekto z nej vyskrčí celý od sračiek zajebaný hovnami. Áno, teraz to môžeme vidieť. Pane, je to určite latrína? Ne, to nie je latrína. Pozrieme sa detailný náhľad. Nechceme si ublížiť. Pozrieme sa z okna. Áno. Detailný... Videli ste to, pane? Ja som to nevidel. Popíšete nám to? Čo sa tam stalo práve? Bola tam veľká kučeravá. A čo tam kučeravé veľké? Bola tam veľká bič. Jupi.